Mal som strach, že mi niečo nájdete, tak ako môjmu otcovi. Ale ty nám neumrieš, Zlatko. Zúfale ženy robia zúfale veci. Ak by si potrebovala drink, rameno, kamoša, budem čakať. Potom si určite spomínate, kto som ja. Žena 27 rokov s dieťaťom v náručí vyskočila z okna. Kde je ten chlapček? Váš stav vyhodnotili ako demenciu. Takže ju vyliečite? Vlk nie je môj milenec. Zhubný nádor na chrbtici, tu. Nikto si nebude dovolovať k dani! Nikto! Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.